16. septembra sa v obci Korytárky konal 29. ročník celoslovenskej prehliadky heligonkárov. Organizátori si pre milovníkov krás ľudového umenia pripravili zaujímavý folklórny program. V prvej časti vystupujú heligonkári z rôznych kútov Slovenska. Samozrejme od západu cez Kysuce, Horehronie, Novohrad, Hont, Gemer, až po východné Slovensko máme to aj zo Šariša, dneska heligonkárov. A v druhom budú mať hlavné slovo heligonkári z Podpolania. Sprievodný program pozostával zo 7 častí, medzi ktorými boli rôzne vzdelávacie aktivity. Veľkým lákadlom bola bohatá výstava heligoniek. ...29. ročník prehliadky sa konal na počesť zosnulého Matúša Mittera priamo v jeho rodisku. Ako mi rozprával, keď ešte ocino žil, že heligonka ich sprevádzala, dá sa povedať, od detstva. Keď sa narodili, bolo krštenie, heligonka hrala. Potom prišlo, dajme tomu, keď bola svadba, heligonka sprevádzala mladomanželov. Potom prišli páračky. Samozrejme aj na tých smutných chvíľach, keď boli pohreby, aj tam hrali na heligonke. A ocino bol taký priekopník v tomto regióne, že on a ešte jeden pán z Detvy tú heligonku tak oficiálne predstavil, dá sa povedať, folklóru, a pred 29 rokmi začal prvý ročník. Odtedy to pokračuje. Keď sme aj dneska išli si uctiť jeho hrobu pamiatku Matúša Mittera, tak boli tam veľa mladých heligonkárov, takže heligonka bude proste ďalej sa šíriť a si myslím, že je to dobré a ten odkaz Matúša Mittera pôjde ďalej pre mladých. My pochádzame od Košíc, z Abova, konkrétne z obci Košická Nová Ves. Boli sme tu už 3-krát, z toho sme 2-krát vystupovali. Dneska sa nám asi nepodarí vystúpiť, lebo sme dosť neskoro sa zaregistrovali, ale my zaspievame aj tak tie naše pesničky. Máme takého jedného heligonkára, ktorý je odtiaľ stade a on vie tie naše abovské pesničky zahrať, takže my spolu s ním zaspievame a on bude veľmi rád a myslím, že aj diváci. Pre televíziu Florena, Lenka Pievarová.